žebráci, hento. Dobre. Máte všetko ready? Áno. Niekto ešte, Dobre. No ja len si na tebe sťakujem ony. Hej, v pohode. Living Lebo ja nevidím, že to dal ready, lebo mám táto tabulku, či mám dať yes, štart, vieš. To není, že také, že scumbag, že čo za kokota to nedalo, vieš, že sa pýtam na sval. Lebo ja to reálne nevidím. No, puče! Už sem idú naši technikári. No, už sem idú všetci. Dobre, nevadí, skúsnime to. Už nám nič iné nezostáva. Kedy mám kiknúť, hovorte? Je tu ďalší môj totem, pukne za 3 sekundy a potom ti Dal poviem som si, kick na kedy kopu. daj kick asi. Technikár jeden išiel. Choďte preč od doľava. preč. Ja som mu to zrušil. Ale druhý. Aha, či tomu si to zrušil? Tomu, čo bol za rohom? Áno. Jak sa ti to podľa podarilo? Ja som sa tam blinkol rýchlo. Dobre sme to dali, kamo. Ale ty Ešte stále ale si žijú. dosť pain. No to povedzte hlavne Martinovi, Ja to chudákovi. nedokážem kajtovať. Vieš, sa nedokážem kajtovať, lebo oni sa nedajú, s nimi sa nedá uhnúť. Dávam si Guardiana. Če. Ja som si musel dať Guardiana. Potom mi dajte 5 sekúnd pred Dobre. bosom na manu. A počkaj, vy ste všetky Áno. technične zabili? Áno, Áno. všetko toto sú posledné. Som to všetko pulol. Dajte mi na boss, na manu. Dobre. Share? Ešte Si tak 5 sekúnd. Koľko? Môžeš. Piče. Hej, Čušo, Môžeš. a že už idú technici ani. Ale dá sa to dať teda celé, no. Teraz. Samo stojíš v strede. Skoro dostal dve. Hej, to by ste zabilo. Teraz. Cooldowny hlavne na onu. Jeden V poschodí a do druhej. Hej, Čilin ide hore. šelená mára. Pripravte sa a hneď do fokusu. Počkaj, ešte ne. A ho tam Blady, teraz. Blady. Všetký fokus do toho kokotka malého. Skúsme. Fokume. Ale fokume a po fokume. Máka cast. Dobre, ja Bude ešte castiť mám tu purpose? Stickom Bladeoch, dobre? Kasti rakety. Teraz. No piče, sorry. Kurva, ešte to Nie, tu tie kruhy Ešte, podobno. ešte vám to aj vraví. Teraz to bude. Teraz. Ten rocket šparík. Trošku viac damage'u asi. Za normál. To je rocket potom. Hlavne renčitka by mali ísť do rocket. Keď roket zomre druhá, to až tak nevadí. No to viem. Horšie je to s tým tučniakom vyjebaným. To nie, prepnúť. Zerk, rocket. Casting. Teraz. Unite sa. Lebo už nemám moc many, takže aby vás to už netrefalo najlepšie. Zase? Teraz. Teraz. Stop casting, dobre. Dobre. Dobre, do toho. Doroste brúta, hej. Dávam sem kladivovke tak, Ešte dobre? niek... Počkaj, bacha, aby ste ho nezabili, kým... To nevadí, on spadne dole aj tak. On spadne dole aj tak. Ale Ale nebudem dám mu to ten damage. Aha, Ten dobre, damage. tak nič som nepovedal. Nič som nevravel. Všetci odišli. No, Manus, ja idem dopredu kvôli Máne, aby som pil. Manus? Manus. Bacha, by to tam. Vracam sa. A pri sebe, ideme. Hovor Martin, že kedy ideme, kedy stojíme. Hej, dobre, tak intuitívne Poď sam, poď sam. Jo, len tam padali dve. Ja som preto zapol ten roll. Kokos, čo sa blinkuje? Keď budete niečo kasiť, tak to dajte na roh toho mostu. Aby vám to nespadlo dole. Dopredu trocha. Pozor! Dobre, už sú tu dvaja. Už by to asi nemali hádzať, ne? Môžem hodiť dole. Hoď. Abo... nemal si ho radšej hádzať. To je jedno, my ho skipujeme aj tak a ideme na bossa už. Či? Ideme ešte zabiť grupy. Ne, čo musíme tie grupy, však by nám to nevyšlo. Ja, dobre, to má 30 cooldown sekundku. Okay, to dá. Kokos, Roman, to čo mi dávajú? To čo mi dávajú za hitky? Chlapče, to čo ti jebol teraz?
Damage increased by 240%. Poďme. 14 sekúnd. Počkaj, nechaj ma označiť si Gunnera. No, Ja mu dávam fizov záštite ako prvý, dobre? 7 sekúnd do oného, čiže za nejakých 8 Gunner je sekúnd. stunutý, dobre? Blady. Dávam tam kryštál. Koľko Aj to keď je? piču vytočím s ním teraz. Kapacitátor je na mieste. Šláha to tam? Podal som sa. Stun. Okay. Pochod do vzdušná vesmílnu. Nemôžem, nemám baraš. Aha, tak poďme ďalej, ideme všetci hotovo. Bruta. Tu je vôbec gunner? Hulk. Není. Tu je iba Brut. A fokusujeme Bruta? Mali by sme, alebo ho musia dispolovať. Čak to budeme. Stunujem ho na... Posuň ich dozadu, posuň ich dozadu. Shit. Ja som mal kokot. kapacitátor. Ja som odjebal strom. Such a waste, guys. Such a waste. Nevadí, Roman, nevadí. Co z toho? Horšie, keď niekto odjebe Bloodlust. No to je horšie, no. Sa vystávalo často. Ale môžeme ho dať Začal. znova, Potom predposledný bossom ten trash, buďte fakt opatrní. Cindera stunujem. Cinder má 5 sekundový stun teraz. A potom to ešte jednu grupu, Martin? Hej, potom to, ale to sa vrátime späť do toho predchádzajúceho vagónu. Takže Musíme sa hýbať, chlapci. A sem to púneme. Ale stíhame to? Hej lidi, Áno, stíhame. je dôležité, že keď pri tom diele, aby ste zbierali tie Púnuj to, chod to Áno. púnuj dušam. veci. plne, rýchlo. Dušan, ty si to tým pulom dosť ušetril čas v podstate. Vy choďte preč a ja ostávam tu na začiatku. Hej, rýchlo, stiahnite sa. Čo? Toto si tam hodil? Máme tu toto? Áno. Lady, Áno, to sa nemusíš bať. Nic Aha, nepokázal. Ježins, ty kokos. odkopni to, Roman. Dávam si lejko. Nemohol som skôr, Dávam si boli Guardiana. zostunutí už. Ja nemám toto, 10 sekúnd. Martin, ty schytávaš všetky tie flamey. Toto A nemáš šancu. stakuješ si to. Však to... Martin, keby si mal na malé, použij potion. Teraz som dal. Hej, Martin, Roman, oni ma Gunnery má dvakrát toľko plis za túto textúru tej mapy. Ja som sa Dobre, nedokázal... teraz Dobre, ste čo? one, ne? Teraz potky. Prihrať sa bodky. 3, 2, 1, teraz. Hej, Ty vole, 33, 36, nehovoril to máme. Umerom, Come on, Swice. Pripravte sa, polujem. 3, 2, 1, teraz. na koho nebude suppression fire, zoberte aj vy boomera a odpalte to na bossa. Čo ešte raz? Kto nebude mať suppression fire okrem Romana, ktorý bere stále granaty, tak zoberte boomera a odpalte to na bossa. Gunner na meličku, teda na creepy, no. atky. No však to už myslím, že všetci snad vedia z minulého. A plus, keď Máš máš... roll? Máš on? Ne, to však dával som na invisku. Jo, Vypni slamo. pak. To piče. Ježin, dnes som si trinket vypol. O, Gunnera. Ďalšie tie suppression na mňa, tak zoberte boomera niekto iný. No, kúšame range, ty vole. Shit, dobre. Ja to môžem len Arcane vydávať. Berte to a strieľajte hneď. Už malo strieľa. Hej, koľko rán mám? Iba jednu? Iba jednu, Zentovo iba jednu. A Fú, akurát. z toho Gunnera, z toho máš 3. Gunner myslím. berem Riapa ja. to, Pozor, flamuj vás. Riapa vás to, hen tak? Keď Nie, to ide? nie. Ale dobre, idem k tebe s tým ganom. Čo to Tam sú vypadlo? granáty, zoberte ich niekto. Mám. Dobre. Granáty použij, keď je to taká, keď sú to kto pak to sa nudí, tak minimálne môžete dve do bossa. elity. Medzičasom, rangetka môžete stavať do bossa. Áno. Samo na samov je fire, takže. Hej, ja viem, samo nemohol. Teraz bude v strede oheň, tak To nič, dávajte to paka. sú normálky ešte. Dobre, idú s tým dvaja boomery. Oh shit, mám to na sebe. Takže niekto Jediná im dva zoberte. granáty a oni sú dole. Samo, čipalo. Dobre, granáty. Dva granáty na nich a sú dole. Ale ja mám fire na sebe. Nevadí. My to potrebujeme dať. Len z pozoru iba hodíš granát, vieš. No veď však jeden som hodil. No Len však som dobre, nechcel dobre. vybiehať proste. Dobre, ja som nevedel, Dobre, že si hodil. zobrali ste toho druhého? Nie, áno, samo to má. Tak samo A naskoč. nemôže. Hej, Jo, len je na mne fair. Pohode. Kde Bež. môžem tých 15 Bež už. minút, tých farebných? V diele. Chod do dela a zapál ich, keď Nemá budú to na cooldown hádky. ešte. Poďte sem, k tomuto dielu. Tak do druhého dela. Abo ja neviem. Už. A tu, zapál to. Tam
Dávam si teterenčku, utekam do piče. Do piče. Ja to hitovalo úplne, jak keby to do mňa išlo. Koľko má? Ešte 1% a vybehne z toho, ne? Ešte jeden ten oný a by mal byť dole. To sa musí zabiť? Nestačí 20% a dať ten kanón? Vypálte to, jo, boomery. Zoberte to, rýchlo. 2 sú tam. Rýchlo, ja to s tankom nemôžem zobrať. Ja som to zobral, lebo... Už som to išiel brať, ale... Oh shit, rýchlo, strašne to zdržujeme už. Už fakt moc. Už je vonku. A niekto nabité? A ja si Dávam mám... Guardiana. Mám cooldowny. Nemám. Ja som to nebol granátu. Oh shit. Niečo išlo do sama. Všetko to na mňa išlo. Resol som. Dobre, bežíme. Bacha na Zober- mobky, bacha na staky od ohňa. Buffy? Tam, tuto pak, aby sme nemali toľko stakov. Nechoďte. Dobre, to... A pozor prosím vás, s pulom. Ja pulujem. Pozor s pulom, nemôžeme sa Poďme, dať viac poďme, aktorov, bravo. nedá sa to dať. Varovali tam predtým. Áno, to je jasné, však to vieme už aj z minulejška. Dobre, takto. Kikujem prvý. Pozor na ten oný, pozor na, hej. Blady. Bacha, pulol to niekto. Dobre, Kapitán. nevadí. Kapitána treba zabiť. Hoďte tam Blady. Samo. Mám cooldown ešte, sorry. Môžem, Idú sem oni. Ne, to je Martin. donekni, nesiodekni. Krásne. O, Je, Piče, prečo do to mňa? je... mám dať reinkarnáčku? Áno. Áno, určite, treba, je to trebné. No, je to no, onej, toto, vidíš? Ide ďalší. To je... Už sú tu 4. Oh shit. Jak sa to polulo do piče? Ja som prebehol to ďalej. Lebo som sa vyhýbal AVčku. Nestojte v tých sračkách. Jo. Roman nemôže healovať nikoho iného jak mňa, lebo už to... Lebo ja tam Dobre, už tam je iba jeden sír. Ale rýchlo. Rýchlo. Polnite tých non-combat kokotov. Hej, to sú normálka, to plníte. A poďte do kladiva, keď tak, do magro. Teraz sa mi to naberá, takhle. Ja to kikujem s arkankou, počkaj. A pozor, keď bude ten boss pristávať, nech vás to neošľahá. Už cúvajte dozadu. Ale mám inú možnosť ako dať si evocation teraz. Dobre, rýchlo, žerte a neviem co ešte. Rýchlo. Nestojte tam, Máme minútu 50. To stíhame, Na pôl, odpálte. Máte aj hero? Máte aj hero? Áno, na pôl. Aj potky, pre potky. Aj kedy? Povedz Nedá kedy. sa. Dobre, poďte. 3, 2, 1, polujte to. No, poďme. Máme minútu 30. Aká tam bude freezing snare. Dobre, nedá na nás. Ja sa nechcem pre istotu blinkovať, aby som to nevyletel z toho vlaku No, zase. dobre. Such a good point. Máme minútu. Koľko máme čas? Minútu. Minútu 10. Nedá sa s ním hýbať Pálo, lebo je... Jo, Kasi. dobre. Minúta presne. Pozor Pálo, sama teda, sorry. Koľko máme čas? Minúta, no 50 sekúnd. Stiahame to. A mne nestojte v pičovinách. Mám stun. A už si zdochnul, čo? Healujem ťa. Ale neviem, Kľudne podku, ak máte ešte. Tam si tak zapálim potom, ak to Tomu dáme ver. do piče. Poďme. Blady, už by si mal mať Blady, znova Jo, vypal sorry. Blady. 30 To sekúnd. ostav. Je tu už som Rage. 600 000. Pohnite si. 200. Rýchlo. Už mal byť dole. Je to tam. Yes. Tam. Díky Dušan za carry. A ešte si to lutnem quest item. Aha. Nejde to. No. Aha, nejde to. Tak ako... Nejde tak, no. Máme ti.